Oh, na čo sdielal profík? No ukáž, chlapče. Let's go! V životě jsem chtěl dosáhnout nějaký ten... No more. No, fuck. A když chodím do jednotky pro rohlíky, pak dělám prankoly na kostíky. Z kostíku pak zbyde jenom sláva. OK, takže vás vítám u nového videa a dneska si ideme dať stránku, že Google Slovensko. A ideme sa googliť. OK? Ideme sa googliť. Ja sa idem googliť. Nie vy seba. Ja sa idem googliť. Ideme na to. OK, takže ideme si vygoogliť, že Martinx. A hneď nám nájde, že Martinx 226. OK, skúsime šťastie, hej. Môj Instagram. Dajte mi followík, hej. Zjebnite go followa, zjebnite go lajka na tagu to Ježiši Kriste, toto viete, čo sa mi stalo? Viete, čo sa mi stalo minule? Volám si s Frixom. Ejo boy. Ejo. Distortion, najväčší na svete. Všetko rozbité. Pozriem sa na zem a tego chrumky, čo som si chcel dať. Po celej zemi. Dobre, nebudeme sa o tom baviť? Nie. A vyhľadávanie podľa hlasu ideme skúsiť? Martin X. To čo, ono existuje Martin X pianko? Klavíris? To som fakt povedal klavír? A pianko? Ja som to fakt nazval piano? Idem sa zabiť. Martinx. Martinka. Lyžiarske stredisko Martinky. Ja chcem Martinx. To čo mi dá? To čo? Dobre, ja si to sám napíšem, hej, automatika, alebo toto čo? Nič. Takže Martinx a čo tu máme? Ja mám nejaký YouTube ŽTV profil. To čo je? Ja mám nejaký YouTube ŽTV profil, to čo je tu? Je tu mám aj videa. To idem nahlásiť. Kde sa to dá nahlásiť takáto? Nahlásiť to chcem. Ja to chcem nahlásiť tu dole a... Podmienky užívaní. No čo, Gmojko, kde máš moje podmienky užívania, že môžeš si tam dať moje videá? Dobre, aspoň, že mi robíte reklamku, moje zlatý na YouTuber TV. Ideme ďalej. Martinx, profil používateľa app HTS, no tak mi to ukáž. Čo to je? No, toto je moja fotka, toto je presne, však Martinx, to je moja fotka. Ja viem fodiť aj takéto dokonalé fotky vlastne, lebo ja som vám o tom nevravel, proste mám fotografické oko. Klobásy fotím s listami. Fotím potom v kľude aj odfotím kvapku, hej. Aj čipsy čo to kur... Dobre. Takže dáme si Google obrázky, že Martinx a čo to... Čo majú všetci s tou gitarou? To je Martin X Series gitara. To si kúpim. Tu sa na to naučím hrať, čak budem mať svoju gitaru, čo si myslíš? 350... Ľudia, kto má schutí donatuť mi nejakých tých 500 €, aby som si kúpil moju gitaru, tam mi môžete, môj PayPal máte v popise, hej. Teraz idem urobiť to, čo som hadam nikdy v živote nespravil, a to je na Google si dať druhú stránku. Slutshot, to čo je? Martinx Slutshot. To je nejaké fórum. 4chan, druhý, retardovaný... Ono to existuje ešte? On existuje môj starý Vine profil? Mene Otca... Nie, ako sa modlí? Asi takto, mene Otca si na svätého, neviem. Prepáčte, koho som teraz urazil týmto, ale... Musím. Viete, ako som vypadal v roku 2013? Hej, v roku 2013. Ešte vtedy, keď bol v móde Harlem Shake, dobre? Ešte vtedy. And do the Harlem. Idem googliť sám seba ďalej, lebo keď to... Ľudia, nehľadajte ten Vine profil, prosím vás. Dáme si Martinx quiz, či existujú kvízy o mne. Hej. Existujú? Je tu jeden kvíz o mne? Takže tento kvíz vyrobila... Adela Daníková, hej, Adela Daníková, pred 10 mesiacmi. Sorry, trochu meškám, hej, ako trochu.
Akú mal Minecraftovú sériu? Trolenie detí. S kým točil druhú časť Happy Wheels? S kým som to točil? Ahojte, ja som Sima. To není za prvé ani môj brat, nie som tam ani sám, není to ani moja matka, ani moja sestra. Je to Sima. Chápeš? Dobre, takže dáme, že so sestrou. Áno, veľa ľudí si myslelo, že je to moja sestra. Neviem, keď tam vidíte podobu. Na čom hrá Minecraft? Na Xboxe som hral Minecraft na videách, hej, na trollingoch, chápeš? Ale aj na počítači. Na Xboxe. Ako sa volá jeho sestra? Volá sa Laura. Ale keďže v tomto prípade si myslíš, že so sestrou som natáčal Happy Wheels, tak sa volá Simona. Zle mi je. Akú hru hral na Xboxe? Kinetic Sporty a Minecraft. To znie ako scat. Scat porn. No. Kto nevie, čo je scat porn, tak si to ani negooglite. Nie. Negooglite si to. Čo otváraš ten Google, môj zlatý mojko? Plešatý. Sleduj video, až potom si to googli, keď sa chceš dogrcať. Ale teraz sleduj video, dobre? Potom si to googli scat. Musím ťa sklamať, ale hral som aj GTA 5 a aj Kinetic Sporty a Minecraft. Ale asi myslíš iba tie Kinetic Sporty, no dobre. Akú hru som hral na tablete? Dokaz Chicken. A to som hral na telefóne. Tento quiz je urobený zle. Bol na ScienTube? Áno, bol. A bolo to hrozné. Aké je najnovšie video? Asi Harry Potter však. Kým má posledné Minecraft trolling? S Mackom. No poď Mojko. No, dobrý som, chlapci moji. Aha, tu sú ďalšie zabavné testy. Martins. Let's go, guys. Čiže, ako sa volá Martins? Martin Málik. Má Martins Steam? Jasné, že hej. Kto v tejto dobe nemá Steam? Tvoja matka. Najblúbenejšie slovo Martinsa. Pipik, cinkotka, chlapci, chlapče. Čiže, keďže to zoberiem logicky, tak, moje obľúbené slovo je cinkota. Ale vo videách hovoril som vtedy, že chlapci furt. Takže samozrejme, že chlapci. Ultra mega super test, ultra mega. Look at my dab. Look at my dab. Look at my dab. Look at my dab. Bitch. OK. To čo bolo zase Harry Potter kúzlo? Inak ľudia, viete čo ma začína poslednou dobu srať? Tento Dead Pixel. Presne tento. Čo mám s tým Dead Pixelom robiť, mi vysvetlite. Asi nič však, asi to už neopravím. Spravilo by to opravňa? Napíšte mi do komentárov. OK, čiže na YouTube a na Google a na ničom už asi nebude nič, čo sa dá nájsť a zjesť a použiť. Čiže také. Ale ako posledné si dáme otázku z Asku. Mokré vajca máš? Hej, lebo tvoj tatko. OK, čiže pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte like, pokiaľ nie, tak si ho som dokúkal zbytočne. Zbytočne. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute. Yes, I got my swagger back. Yes, okay. Make them bounce. Yes, I got my. Retardovaný! Váci! No veď čo je? Veď poď. Incomplete test nestihol som prečítať. Wow, kto to má prečítať za sekundu, ktorú tam dám? A ty si už... Ježiš!